keď sme my boli ako deti a naši rodičia a starí rodičia boli oveľa mladší a v doprave ste nevideli toľko SUVčiek, ako je teraz. Neboli zapchaté cesty a zápchy ste skoro vôbec nepoznali. Bola aj tá doba o niečo pomalšia. A bola určite určená na podobné stroje, ako sme dostali teraz. Pod zadky sa nám dostal tento moped, ktorý sa volá MP Corrado. A je to v podstate taká nostalgická spomienka na roky 70., 80., prípadne 90., kedy ste si sadli na babetu alebo na manet a išli ste na ryby, do obchodu, do kostola, do krčmy, samozrejme na kofolu a zajazdili ste si na takomto niečom, čo nepotrebovalo nejaký extra výkon, nepotrebovali ste ísť strašne rýchlo alebo letieť ako povedzme na nejakom aktuálne 125-kovom či 250-kovom, 300-kovom skútri. Skrátka, chceli ste si užívať jazdu popočerešne po nejakých mestských či dedinských alebo mimomestských cestách a na také niečo ste si kúpili moped. Tento moped, ktorý máme, môžeme povedať, že je taká oživená legenda niekdajších manetov, ktoré sa vyrábali v Považskej Bystrici. Určite si a ďalší pamätajú populárne babety z Kolárova, ktoré tiež zažívali v tých rokoch minulých, už môžeme povedať v minulom storočí, dokonca v minulom tisícročí, zažívali nejaký ten veľký úspech a keď si zhrnieme, že koľko sa ich za tie roky vyrobilo a tých rokov výroby naozaj nebolo málo, tak sú to milióny kusov, ktoré neboli len exportované do Česka a Slovenska, ale išli aj ďalej na západ. Aktuálny model, ktorý máme, je MP Corrado. Je od firmy, ktorú založil pán Mikula v roku 1994 a vtedy, keď ešte teda sa v považských závodoch vyrábali manety, tak sa stal importérom pre Česko a Slovensko. Manety, ako viete, tak v podstate skončili a v tých rokoch 90., kedy teda končila výroba už vtedy vynovených manetov, tak prichádza na scénu firma MP Corrado, ktorá teda preberá ten dizajn a snažila sa zachovať tú kultúru mopedov, ktorú sme poznali z minulej éry. Tento moped aktuálne je 50-ka. Tá firma celkovo si prešla naozaj taký dosť veľký kus tiež svojej cesty. V podstate mopedy ako také sme v modernej podobe nemali na cestách takmer 30 rokov. Vtedy, keď ešte boli alebo teda na vrchu tej svojej éry, tak sa nejak nedbalo extra na emisie, nepotrebovali ste spĺňať nejaké emisné normy, takisto celkovo tá bezpečnosť a tie homologizácie vyrobených kusov neboli až tak prísne, ako je to v tejto dobe. A takisto keď si zoberieme, že pri prechode na ten model, kedy s vodičákom B môžete mať 125 skúter bez toho, aby ste si museli dorábať nejaký ďalší motorkový vodičák, tak určite tie mopedy potlačil nejak do úzadia a vôbec neboli v móde. Ale tým, že tejto dobe vládne retro a tým, že sa vracajú do módy naozaj takéto staršie veci, nostalgické, na ktoré boli zvyknuté generácie, či už nás, keď sme boli deti, alebo teda určite aj tých našich rodičov, starých rodičov, tak MP Corrado má na trhu svoje miesto. A ešte keď povieme, že jeho cenovka je zhruba 1650 eur, za čo si momentálne kúpite možno nejaký slabší elektrobike alebo nejaký trošku lepší bicykel, tak určite takéto vozidlo zaujme. A nám sa jazda celkom aj páčila, ale poprvé, testovali sme ho v Bratislave. Čiže museli sme si zvyknúť na to, že tu bola kopa aut, SUVčka okolo vás, ktoré jazdia veľakrát viac ako len povolenou maximálnou rýchlosťou. Museli sme sa zžiť s tým, že teda keď potrebujete prísť na semafor a vyštartovať, tak to jednoducho dlhšie trvá. Tiež má 115 kg, nosnosť to má nejakých 225. Cítili sme, že jednoducho je to skôr na pohodovú jazdu, skôr do nejakého menšieho mesta, na dedinu a všeobecne, keď si tak zoberieme, tento moped nás nejakým spôsobom stále tlačil, aby sme si skôr viac užívali ten život, ako sa ponorili do toho rýchleho prúdu veľkomesta. MP Corrado, teda určite zážitok a povieme si, čo vlastne pod touto konštrukciou, pod týmto retro dizajnom tento moped ponúka. Keď sa v minulosti postupne tie začali vytrácať, či už dvojtakty alebo mopedy, ktoré nespĺňali emisné normy kvôli tomu, že teda veľmi dymili a tie normy boli čím ďalej tým viac prísnejšie. Bola to taká nejaká predzvesť, že tento segment motocyklov bude končiť. Ako sme už aj spomenuli v úvode, tak nahradili ich skútre, ktoré teda vďaka B-čkovému vodičáku môžete jazdiť až do 125-ky, ale stále ostala tá nejaká partia nadšencov, ktorí teda zakladali alebo teda ešte kedysi robili v tých považských strojárniach a chceli nejak túto tradíciu a kultúru mopedov zanechať. Toto teda, čo tu vidíte, tak je aktuálne moped, ktorý spĺňa všetky nariadenia, ktoré nielen Európska únia, ale ktoré v podstate aj ostatné podmienky na homologizáciu spĺňajú. A teda motor, ktorý tu máme, tak je síce jednovalec, ale je to štvorták, čiže neliete do neho
zmes oleja s benzínom, ale len benzín, tiež spĺňa emisnú normu Euro 5, čo je takisto super, pretože minimálne ďalších niekoľko rokov bude môcť na cestách jazdiť. A tiež, čo je jeho povedzme takou výhodou, tak oproti tým starším babetám či manetom má výkon 1,9 kW, nosnosť má dokonca 225 kg. Keď si predstavíme, že mal by uniesť takých dvoch ako som ja, tak je to celkom solidný výkon, nádrž 3,5 litrová, čiže pri tej spotrebe, ktorú dáva výrobca, ktorá je do 2 litrov, by ste mohli na ňom teda prejsť nejakých 120, 130, 150 km, samozrejme keď budete nakladať. A o tom nakladaní to si ešte povieme pri nejakých zážitkoch z jazdy, lebo veru nakladať mu nejak extra nemôžete. Keď si zobrieme, tak táto verzia Super Maxi, ktorú máme my, má sedlo pre dvoch. Je ešte aj verzia, ktorá je teda iba pre jedného. Tu vidíme, že pridal sa aj tento kufrík, nie je originálny, respektíve v budúcnosti sa nebude dodávať v tomto prevedení, ale bude ešte väčší, to znamená, že za chrbát si vmestíte ešte viacej vecí. Takisto, čo sa týka potom tohto celkového prevedenia alebo dizajnu, tak dvaja sme na tom jazdiť neskúšali. Keď som na tom sedel sám a teda, ako som aj v úvode spomenul, chcel som sa nejak rozbehnúť na semaforoch, tak ako to poznáme zo skútra, že prídete, prederiete sa pomedzi auta, čo mimochodom je úplne jednoduché. Aj vďaka teda rozmerom, táto celá dĺžka tohto dvojsedlového má nejakých 1790 mm, to znamená, že má nejakých 1,8 metra necelého, takže je aj praktický, aj sa dá s ním dobre manipulovať, je úzky, hej, lebo je to moped, čiže nemáte problém sa ani pichnúť medzi nejakú užšiu medzeru pomedzi auta, ale ako som už hovoril o tom zrýchľovaní, tak prvá jazda, postavil som sa pred auta, pridal som a ostal som stáť. Všetci okolo mňa začali dostatočne rýchlo štartovať z tej zelenej, no tu som si musel zvyknúť na to, že hlavne keď som zatiahol plyn, tak ten rozbeh naozaj, kým sa ten moped rozgúľal, tak bol väčší. Aj napriek tomu, že teda nie je to určite nejaký super výkonný skúter, tých 1,9 kW postačí, ale určite nie do bratislavskej premávky, určite nie na obchvaty či na cesty, kde je teda povolená maximálna 60 a vyššie, ale ocenia ho určite ľudia, ktorí s ním povedzme pojazdia si na dedine, v menšom meste, zo stredného Slovenska, tam sa v mestách nejazdí tak šialene ako tu, čiže tam by som si ho vedel predstaviť, osedlať a voziť sa s ním či už po sídlisku, alebo ísť do mesta niekde na nákup, niekde za kamarátmi na kávu a podobne. Hoci tento moped stále spĺňa, alebo stále patrí do tej kategórie mopedov a teda máme ho vo veku alebo v čase, keď teda všade do motocyklov všeobecne sa pchá čo najviac elektroniky, tak stále ostáva pri takomto nejakom retro naladení, kde naozaj zbytočne tu nie sú nejaké elektronické prvky, ktoré by zbytočne jednak predražili celkovo tú cenu mopedu, ale urobili by ho aj takým komplikovanejším na výrobu. Z takých tých, poviem, novodobých technológií môžeme určite spomenúť, že teda predné aj zadné svetlo sú LED-kové, čo znamená, že menej vyticiavajú batériu a teda aj lepšie svietia v porovnaní s nejakými tými klasickými žiarovkami. Ale čo teda by sme určite chceli povedať, tak sú tie nejaké naše dojmy z jazdy. Ako prvé vidíte, že na tomto mopede vyzerám ako medveď na trojkolke. Je to aj preto, že naozaj je to menší stroj, ktorý je asi určený skôr pre nejakého ľahšieho jazdca, ako som ja. Pri mojich 115 kg aktuálnych plus nejaká tá výstroj som teda cítil, že povedzme naozaj pri tom zatiahnutí a tom rozbehu mi ten rozbeh trval dlhšie, čo bolo nepríjemné do tej miery, kým som si na to nezvykol a kým som sa potom nezačal podľa toho aj v nejak premávke správať. Keď už som sa povedzme rozguľal na nejakých tých 30, 40, 50 km za hodinu, mimochodom 45 km za hodinu je maximálna povolená rýchlosť, ale teda, ako nám bolo povedané aj samotným výrobcom, tak že sme mohli rozgúľať aj na trošku viacej. Medzi tou 50 60 sa ešte stále dá celkom solidne na ňom jazdiť. Akurát treba si tiež zvyknúť, že tým, že je tam ten jeden rýchlostný stupeň, tak keď pustíte plyn, stratí nejakú trakciu a potom keď sa znova do nej vráti po zatiahnutí plynu, tak zase to trvá nejakú tú chvíľku. Čiže sú to také veci, s ktorými sa musíte zžiť. Čo sa týka posedu, tak na tomto veľkom sedle je pohodlný. Chcel som jazdiť aj tak, že som si dal nohy za nádrž, tak ako povedzme kedysi v histórii jazdili chalaniska na babetách či na manetoch. Vmestil som sa, dalo sa to, akurát som necítil takú pohodu a stabilitu, ako som cítil, keď som si dal teda nohy do pedálov. Keď už vidíme pedále, tiež je možnosť prepnúť si či už štartovanie elektronicky, má to mimochodom elektronický štartér, alebo teda, či si chcete
prepnúť aj ten bicyklovací režim a keď náhodou vám dojde benzín, aby ste stále vedeli prejsť do nejakého cieľa alebo po najbližšiu benzínku. Smiali sme sa, že keď teraz sa tlačí na tú elektromobilitu a tlačí sa na nejaké tie hybridné pohony, tak toto je vlastne dokonalý hybrid. Jazdíte na benzín, ale aj na energiu, ktorú robia vaše nohy. Čiže je to, smejeme sa, hej, samozrejme, nie je to ako hybrid, ale mohli by sme to takto nejakým spôsobom predať aj tým eko nadšencom, ktorí by chceli nejaké ekologické vozidlo. Ďalej, v podstate spätné zrkadlá dostatočne veľké. Čo bolo také mínus a to nám povedzme pri tých vyšších rýchlostiach vadilo, tak určite je to drncanie, trasenie a ten taký pocit pod zadkom, že ste sa posadili do mraveniska. Doslova, keď idete pomedzi 30-40, nie je to až také strašné, dá sa to, 50-60 už naozaj cítite, že ten moped veľmi silno vibruje a cítite to teda hlavne na zadku. Čo týka stability, tak do nejakých extra náklonov som sa aj povedzme, že trošku bál s tým ísť, predsa len asi to nie je moc stávané na to, aby ste sa dotýkali kolenom na zemi. A čo sa týka povedzme ďalej tej jazdy a dajme tomu brzdenia, tak určite musíte poriadne počítať s tým, že kedy začnete brzdiť. Predná brzda o niečo slabšia, zadná brzda bola o niečo silnejšia, nemá to ABS, to znamená, že aj s tým treba počítať, hlavne keď ste na nejakej vlhkej vozovke. Čiže sú to také veci, ktoré naozaj máte síce v mopede, ktorý je z tejto doby, ale stále tam sú nejaké tie drobnosti, na ktoré musíte myslieť a ktoré vás aj na základe tohto naladenia prenášajú do tej doby minulej. A ako hodnotíme moped MP Corrado Super Maxi 50? Vďaka tomuto stroju sme sa preniesli opäť do detstva. Je to dvojkolesové vozidlo, s ktorým zabudnete na uponáhľaný svet. O pohon sa stará jednoválcový štvortakt s objemom 50 cm kubických a výkonom takmer 2 kW. Jeho spotreba je po 2 litre na 100 km a nádrž ponúkne objem 3,5 litra. Jeho využitie je široké hlavne v menších mestách či dedinskom prostredí, kde okolo vás nelietajú obrovské SUVčka či nákladiaky. My sme sa s ním vybrali na ryby, ku vode, do lesa, na záhradu a užívali si pokojnú jazdu. S cenovkou 1650 € je lacnejší ako mnoho bicyklov, nehovoriac o skútroch. Vďaka jeho nízkej hmotnosti ho ocenia tiež starší motoristi či dôchodci, ktorí chcú siahnuť po dvojkolesovom stroji, no na skúter sa už necítia. Je to segment, ktorý sme na trhu nemali takmer 30 rokov a určite si klientelu svojich obdivovateľov a milovníkov nájde. Vďaka firme MP Corrado odkaz manetov a babiec z minulého storočia prežíva aj v dnešnej dobe.